Chlapi, babi, čo ste spravili? Priznajte sa. Čo ste spravili? Ani nevyzerajú ako nejaké kriminálne. Chlapi, dostali ste to príkazom od nadriadených, aby ste preverovali? Nadriadení vám to prikázali? Chalani. Len taká jedna otázka, že... Prepačte, nechcem sa k tomu vyjadrovať. No, jasne, nechcete. Len tak mimochodom, že myslíte si, že je to užitočné? Táto práca, čo robíte? Že to pomáhate Slovensku takýmto konkrétnym konaním? Je to užitočné? Chlapi, povedzte. Pane Bezko, Čo myslíš? Teba môžeme dať. Čo myslíš? Je toto užitočná práca polície? Tak určite nie. Babi, čo ste spravili? Priznajte sa. Prišli sme do Bratislavy. Do Bratislavy. 6, 3, 4, 0.